Byt alebo dom? Dom. Prečo? Tak, lebo nemám susedov. Mesto alebo vidiek? No, v mojom veku už tak trošku od mesta. Ale aj mesto je dobré, na kávičku. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? S kuchyňou. Baňa alebo sprcha? Sprcha. Ako by ste opísali váš dizajn vo vašej domácnosti? Wow, to je ťažké, lebo za svoj život som urobil niekoľko bytov aj domov a každý je trochu iný. Takže mám aj taký starý, so starým nábytkom, krásnym, dreveným, ale tam, kde teraz bývam, je taký trošku taký techno. Je to betón, je to železo, železné schody, takže aj taký, aj taký. A aké farby v ňom dominujú, v tej aktuálnej domácnosti, kde bývate? Tak hovorím, ja som to staval ako taký gentleman's club, také ako, že sú tam tie Chesterfield, tie červené kožené sedadlá, ale inak je to, hovorím, betón a drevo, takže do takého šeda s drevom. V koľkatých rokoch ste sa odsťahovali od rodičov? Joj, 14, 15. A kam ste išiel? Do Brna študovať. A aké to bolo, keď to porovnáte, tie časy, to bývanie na tom internáte? Ja som na internáte, teda to bol domov mládeže, pozor, nie internát, to je stredoškolský. Tam bolo, že o 8 doma a zankli nás, takže to bolo veľmi zlé, však ma aj odtiaľ vyhodili hneď. A vaša obľúbená miestnosť vo vašom domove, teraz vo vašej domácnosti je aká, alebo obľúbený kút? Joj, tak tých je viac. Ja našťastie bývam pri vode, takže v lete je to dole pri vode. To je také, že mimo dom, rovno schodami do vody. Ale takto cez rok, obývačka, oheň v peci.